zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Pustili sme sa do projektu 4Z. A to 4Z vychádza z začiatočných písmenok slov zisti, zviditeľni, založ, zmeň. A ide o projekt, ktorý je určený pre mladých ľudí, ktorí sami by radi niečo zmenili vo svojom okolí alebo vo svojej komunite alebo v nejakej téme, ktorá im je blízka a vidia priestor na nejaké konkrétne kroky, ktoré by radi realizovali. A tento projekt ich má ako keby viesť alebo ukázať im, ako by si mohli možno založiť nejaké občianske združenie, neziskovú organizáciu a ako si môžu vlastne napísať aj konkrétny projekt na nejakú tému. Začíname Z-kom zisti a tam ako keby sa zameriavame v prvom rade na zmapovanie potrieb tej danej skupiny. To, ako to robíme, je, že mapujeme potreby mladých ľudí všeobecne na rôznych školách. Robíme to cez 8 fokusových diskusí. A vlastne títo účastníci 4Z-kového projektu sa do nich vlastne zapájajú zo začiatku ako pozorovatelia a potom vlastne čoraz viac aktivnejšie, že môžu aj oni byť aktívnou súčasťou, môžu sa sami pýtať, môžu si to vyskúšať, aké to vlastne je a sami sa vlastne učia, aké sú tie techniky alebo akým spôsobom vlastne to mapovanie môže prebiehať a vlastne zoberú si z toho pre seba to know-how alebo tú informáciu, že ako potom sa budú pýtať v tej svojej oblasti, v tej svojej komunite, čo tam tí daní ľudia naozaj potrebujú. Aby sme teda nevychádzali len z toho, čo oni si myslia o tej danej téme, ale aby to naozaj reflektovalo tú požiadavku reálnu. V rámci toho projektu sme vycestovali na rôzne školy v rôznych regiónoch Slovenska. Začali sme diskusiou v Bratislave, boli sme v Banskej Štiavnici, v Piešťanoch, v Kežmarku, v Lučenci. Budú ešte diskusie v Brne a plánujeme aj vo Svidníku. Takže v rámci týchto debát na školách vlastne sme prišli s takým štvorhodinovým scenárom, kde sme najprv zisťovali, že ako to vôbec mladí ľudia majú, čím žijú, čo je pre nich to dôležité. A čo sú tie témy, ktoré sú pre nich zaujímavé a v ktorých oblastiach sú ich potreby naplnené a naopak, ktoré oblasti ich možno aj hnevajú alebo potrebujú niečo zmeniť, aby v nich spokojní boli. A keď sme už zmapovali, že aká je, že ktoré tie témy sú tie kľúčové, tak sme ako keby ďalej sondovali, že aké sú tie rôzne odtienky, že niektoré tie témy sú aj kontroverzné, niektorí sa na to pozerajú možno liberálnejšie, niektorí konzervatívnejšie, takže sme ako keby sondovali ďalej, že ako to konkrétne kto môže mať, čo za tým je. A potom boli témy, ktoré sme ako keby mali vytipované, na ktoré sme sa potom dopytovali. A oni sa nám teda vyjadrovali, či sú v ich živote relevantné, alebo ak nie sú, tak prečo a čím to je, ako to vlastne majú. A v ďalšom tom kroku sme sa snažili už posunúť od toho, že máme tie témy pomenované ku tomu, že čo sa s nimi dá robiť. A tam sme ako keby sa snažili ich zahrnúť do takého interaktívneho workshopu, kde oni navrhovali sami nejaké konkrétne aktivity, pomenovávali, komu by pomohli, akým spôsobom, čo by bolo výsledkom a aké kroky k tomu majú viesť. A urobili sme to takou hravou formou, kedy boli rozdelení vlastne na tri skupinky, ktoré zastupovali tri témy, každá jedna, na ktorej sa zhodli, že je pre nich tá najkľúčovejšia. A potom bola skupinka kvázi takých rozhodcov, ktorí tieto témy mali posudzovať. Takže mohli si vlastne na tejto hre alebo na tom workshope vyskúšať, aké to je byť hlasom nejakej témy,
A zároveň tá skupina rozhodcov musela uvažovať, akými kritériami vlastne bude posudzovať jednotlivé projekty, to nazvime, a potom mali možnosť kvázi rozhodnúť a rozdeliť virtuálne peniaze, ktoré ako keby len na ukážku vlastne smerovali k tomu, aby si vedeli predstaviť ten reálny život a takéto reálne rozhodovanie o tom, že ktoré projekty môžu byť v grantových rôznych schémach podporené, aby sa trošku dostali do takého fungovania. Krok zviditeľní vlastne má viesť ku tomu, že keď už si títo naši účastníci 4Z-kového programu stanovili nejaký cieľ, tak v tomto bode im pomáhame uchopiť to, akým spôsobom môžu o tých palčivých témach komunikovať. Ako tá komunikácia vlastne podporuje aj tie reálne riešenia. Že ako v podstate podať tú myšlienku projektu tým, ktorým je potrebné, či už verejnosti, alebo tým ľuďom, ktorým môžu podporiť ten projekt, aby vedeli tú myšlienku sprostredkovať tak, aby bola zrozumiteľná, pochopená, prijatá, aby tam teda to viedlo k tomu, že ten dôležitý odkaz bude odovzdaný tam, kde treba. Tretie Z-ko sa volá Založ a v ňom sa budeme učiť celý ten proces zakladania neziskovej organizácie alebo občianskeho združenia. Čiže budú tam také tie aj administratívne kroky, ktoré sú potrebné ku tomu, aby človek teda mohol fungovať v nejakých legálnych rámcoch. A vlastne tam budeme vychádzať z vlastnej skúsenosti, zo skúsenosti Žanet Motlovej, ktorá založila Edumu, kde sa vlastne podelíme o to, že čím všetkým sme vlastne museli prísť od prvotného nápadu až ku fungujúcej organizácii. Štvrté Z-ko je zmeň, kedy vlastne už účastníci samotní môžu zhmotniť tú svoju predstavu a vlastne realizovať tie svoje projekty tak, ako to bude možné vzhľadom na aktuálne grantové výzvy. Pomôžeme im zadefinovať si ten daný projekt alebo tú myšlienku, vybrať alebo vedieť ju podať takým spôsobom, aby ten projekt bol úspešný a efektívny, aby vlastne aby nezostalo len pri tom, že chcem niečo zmeniť, ale nemám vlastne na to prostriedky, tak v podstate naozaj sa budeme snažiť im pomôcť, aby sa im podarilo napísať ten projekt tak zrozumiteľne, že sa im aj podarí získať reálne peniažky, aby mohli realizovať tie aktivity, kvôli ktorým sa do toho celého programu 4Z zapojili. Dnes sme mali prvú časť vzdelávania ku zviditeľni. V nej sme završili, alebo teda sme si aj zreflektovali vlastne to, čo sme sa naučili alebo aj dozvedeli v rámci bodu zisti, čiže toho mapovania potrieb a fokusových diskusí, ktoré máme za sebou. Jednak sme si pohovorili vlastne o tých zisteniach samotných, že aké sú tie aktuálne potreby mladých ľudí teraz, tak ako sme sa o nich dozvedeli. A druhá, sme sa snažili reflektovať, že čo nám to prinieslo, čo je to, čo nás prekvapilo, čo nás zaujalo a vlastne čo vieme si premietnúť do jednotlivých aktivít, jednotlivých účastníkov. Že čo oni si z toho môžu zobrať vlastne pre to svoje ďalšie pôsobenie. No a čaká nás ešte ďalšia časť, kde sa budeme zamýšľať trošku tak strategickejšie nad komunikáciou, kde nás čaká workshop, ktorý pripravuje Lenka Svoradová, ktorá je expertka na komunikáciu a bude sa nás snažiť viesť práve tým uvažovaním nad tou cestou komunikácie. Čiže keď chcem ja dostať nejaký message nejakej cieľovej skupine, tak musím ako keby poznať aj ten jazyk tej cieľovej skupiny, musím rozumieť, akým spôsobom aj uvažuje tá cieľová skupina, takže potrebujem jej odovzdať to posolstvo z toho môjho videnia, preklopiť ho do takého, aby ten odkaz bol prijatý. Takže to sa budeme učiť zajtra. A takisto sme do spolupráce prizvali animátorky z OV Pictures, ktoré nám pripravili animáciu ku projektu 4Z. A oni nám vlastne vysvetlia, ako nad tým uvažovali od prvotného zadania až po teda ten finálny produkt. Takže tiež nás prevedú tým procesom, že ako sa tá myšlienka v komunikácii vlastne premietne do toho vizuálu.